Komplikácia pre Mijavčanky. Rumančíkovej center priamo na hlavu svojej spoluhráčky Sofie Ševčíkovej, ktorá rozburácala na konci druhej minúty aj pár fanúšikov v hľadisku. Prudká lopta do pokutového územia. Môže to byť predĺžené až do siete a napokon sa to stalo realitou. Mijavčanky prepadli vo vlastnom pokutovom území. Nečakajú ale vôbec nič jednoduché, pretože presadiť sa cez Ivanecku nie je žiadna jasná záležitosť. Mijavčanky si teraz chcú vytvoriť palebný priestor pred prešovskou 16-kou. Mijavčanky majú k dispozícii štandardku. Vaňová výborne mierila. Našla jednu zo svojich spoluhráčok, tá však hlavičkovala len do chrbta Lukačovičovej s výraznou podporou ofenzívy. Durcová. Polovysoká lopta do pokutového územia, z ktorej ju vytiahla Lukačovičová. Teraz môže vystreliť Letková. Teraz to hrajú Mijavčanky na jeden dotyk. V stredovom kruhu ale výrazne zapracovala Chomová. Vašáková mierí do gólovej príležitosti a ju premieňa na tretí presný zásah. Fantastickým spôsobom Tatran okorenil. Táto chcela otvoriť Lukačovičovej. Havírová. Lopta sa však vracia na mijavské kopačky, ktorá síce kopaničiarky na okamih s 10 hráčkami, pretože chvíľu na zemi ležala jedna z ich spoluhráčok, ale toto je výstavný kúsok do siete prešovského Tatrana. Kramlíková získala loptu, zakryla si ju pred protihráčkou. Matušicová môže znížiť na rozdiel jedného gólu. Teraz loptu zastavilo Brvno a na konci bola Sofia Valenčinová. Posunula Letkovej, táto predĺžuje na Matušicovú, ktorá zrejme bude aj kandidovať na najkrajší gól turnaja, ak ju nepredbehne žiadna iná hráčka. Zaujímavá výzva do pokutového územia z kopačky Psotovej. Zaujímavá príležitosť pre Tatran, zakončenie z kopačky Hrušovskej. Potrebujú to však dievčatá zo Šariša zrýchliť. Rumančíková odhodlala sa k strele. Výborne Vašáková. Tam sa ale z jej pozície pýtal úplne iný center, než aký prišiel Rumančíková. Ale míňa. Tá skutočne veľmi spoľahlivá hráčka v zadných radoch Prešova. Teraz ale môže prísť nebezpečenstvo pre dievčatá z Metropoly Šariša. Ďalší z dlhých a pomerne vydarených autových hadzovaní z rúk Ivaneckej. Výhodná a perfektná lopta, toto nebude postavenie mimo hry. Adela Vašáková rútiaca sa na bránku, to rutinérsky zakončila. Prešovský Tatran vyhráva už 4-1 v 74. minúte. Kramlíková v príležitosti, ale nebude z toho zníženie. Nárožná. Matušicová vyhodnotila situáciu a keďže nevidela žiadnu spoluhráčku do spolupráce, poznáme majsterky Slovenska v sezóne 2023-24 v kategórii do 19 rokov a stávajú sa nimi hráčky prešovského Tatrana.